Čaute, my vás vítame u nášho druhého partu serveru. Prepáčte za lagy, to vám poviem. No tak, nič sa nestalo, sme si načasili drevo a som vedel, koľko mám časové. A David? Do čoho? No do práce, to ti povie. No a kaďa pôjdeme? Pískovňa, poďme do starého spavnu. Tam je veľa miesta. Idem sa povedať. Je tu geska, je škoda. Tak poďme sa tu pozerať von. No a toto je starý, dali tu hento, že majú nový. Hej, čum, creeperovia. Počkaj, toto je na rovnej ploche. Bo nie? No tu vidím samú rovnú plochu. Nie, oni to majú vo vzduchu. Nie! David? No? Ja som sa skopri zabil. Ja nám urobím. Crafting table, paličky. Dostal som dřevěný věci. Odkal. Aha. Napiš kit diamanty. Nie diamant. Já vím, jak to má. Dostaneš dřevěný věci. A drevenú sekérku a jeden diamant. Ja chcem ešte kit diamant. Dám si tekvicový koláč. Kde si? Já teďka na spavnu zrovna. Na starom nebo na novom? Na starém, na novém. Ja som pri tom starom sažím stromy. Tam je epic stavba. Pokni sa na mňa. Počkej, to sa nelíbí. Ja si pôjdeme na ťaži do diadolu. Wow, epic. On ti dá diamanty. Možná, jo? Tebe sa ti diak zachcelo však? Hej, tu je epic stavba. A je bez gesky. A nie, má to gesku. Ja idem na čili kameň. Hej, tu je cedulka. Hej, budem sa blíži. Samo 3. 21.2013 od 2. Hej, tu je nejaký žehrob. A nič tu nevidím. A si robia zo mňa srandu. Máme 56 diamantů. Jsme čarovní. Pochci sa na mňa. Sme čarovní. Začne mi YouTube dať toto, dovoliť dať na YouTube. Čekaj. Možno. Hej, je tu pravda, že mám posekávať celé stromy? Jo, počkej. Já bych to ještě... Hej, kačka je v listu. Kač. Tu slípka, čo to je.
A mám 62 diamantů. Natáčame 6 minút. Hej, Čo? Wow. A jak mám, ty si mi dal, ja mám 32 u seba. jo, jak mám 32. Takže mám semínka. Ja mám jedno. Já mám viac. Ja ničím dál. Potom mi zalezlo. Čo? Kde sa? Tu som, za tebou. No, dobrý. Hej, ja idem po tej ovečke. Máš barák někde? Tady bude náš barák někde. Z vody. Jo? Pojď, makáma, jdem to tady zarovnat. Ešte máme 5, počkaj, ešte 3 minúty a už nemôžem natáčať. 10 minútový diel budem robievať vždy. Aby sa vedel. Čo? Jasný, že 10 minútový. No som predtým nevedel, jak sa to natáčam so zvukom. Asi to musím pozrieť v nastavení. Ja. A ja ťa utrem lopatkou, a po hlave. Hej, tu je nejaká cedulka. Já jsem jaký dělal. Tam je. Tu ďalší niekto zomrel, ja chcem tú cedulku. Hej, kamo. Nelaglo to? Nie, ty sa nevidíš. Daj ešte za chvíľku 2 minútky. Ešte 2 minúty. Ale budeme mít svůj vlastní svít. Čo budeme mať? Tady tady záleží do ohrádky. Vlastnú slívku, ja ho idem zabiť. Ne, nezabíjí. Tak idem pre tú ovečku. Krasatko. Sliepko. Máš teda do semínka. Mrak? Čo to Tady robí? asi tak důležitá. No. Ďalšia sliepočka. Hebni. A ďalšia ovečka. Už vidím prvé moby na tomto serveru. Creepera a zombíka. Idem po nich a sežeru. Ešte koľko mám minút? Yes, mám slepici. Dobre, posledná, len to 2 minúty posledné. Jau! Nemá slepici. Slepitku, poj sem. Tady je ohák. Je to raglo? Ja som tiež sliepka. Už je koniec. Chceli sme viac. Hej, zkus do mě boukat. Počkaj. Zkus do mě bouknout něčím. Jo, dobrý, takže to ne. Mám světlo. Já jdu na nějaký kovo a udáme si to. Tak chvíľku nám bude končiť diel. Kouknu dřevěný. Už by sme sa mohli rozlúčiť, Kamko. Poď ku mne, idem sa rozlúčiť. No poď, ideme za našou slepičkou. Tá sa rozlúčime. Poď. Čanej! Máme 39 sekúnd, pohni. Jo, zbyčuje. Si to stopujem. Jsem za tebou. No, dobré. 27, 26, ja ťa nevidím. No, tak, Tady se. no ideme. No tak my vás už v ďalšom diele sa uvidíme a vtedy asi už budeme stavať barák. No tak čaute.